No. Pán Ondrej, berete si našu kráľovskú výsoť. Berem. Kristína, berete si pána Ondreja. Áno, berem. Môžete si urobiť svadobný bosk. Môžete sa poboskať. Prepáčte, ona sa bude volať inak. Kristína. Kika, ty si tak krásna. Ty si tak pekný. Ideme do našej izby. Vy nemáte žiadnu našu izbu. Prepáč. Sluhovia, poopravujte to! A sluhovia to takto opravovali. Toľko to zlata budú mať oni. Tu bude mať jej sestra izbu. Tak. Majú dvakrát väčšiu priestor. Tak, je to. Večer. Do večera tam bola zábava. Čo už sa Kika unavila. Ja už som unavená. Matúš. Či Ondrej, už som unavená. Tak. Svadba za rúží! Koniec svadby! Moja žena je unavená. Odnesiem ju. A ty mi odniesol. Počkaj, Kiku. On si. Kto má posteľ na darovanie? My. Ďakujem. Vážne vám ďakujem. Za posteľ. Zajtra už spíme spolu, hej? Jo. Dobrú, Kika. Dobrú, Ondrej. Dobrú. Dobrú. Hej, nestrkaj do mňa nohy! Idú už spať. Zámok zajtra už bude Kiki. A môj? Ty s ňou budeš žiť. A prečo už nemám hore izbu? Pretože už proste, už musia byť aj o samote. Da-dan, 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 dan, da-dan, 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 dan, da-dan, dan, da-dan, da-dan, dan. Pokračujeme na budúce.